will settle this! Go tell Aunt Rhodey. Go tell Aunt Rhodey. Go tell Aunt Rhodey that everybody's dead. Call to him when he will come. She'll run to him like he's the one. His arms outstretch, but when she's done, he'll be torn apart. Go tell Emerody. Go tell. Family song. Takže čaute ľudia, tu je chlpatý Sirák a ja vás dneska vítam pri ďalšej epizóde z Resident Evil 6. Stále si pamätám. Takže naposledy sme bojovali s Margarit a určite sa vrátila a potrebujeme jej lampu. Pretože Game Logic, nemôžem to proste takto potiahnuť z rukou. Takže, teraz musíme nájsť Margarit a slušne sa s ňou porozprávať a opýtať sa, či nám nepožičia lampu. Toto nedopadne dobre. Dostanem taký rekt, aký som ešte v živote nedostal. Už to vidím. Počujete tú hudbu? To o niečom svedčí. OK, sme v našom save roome, takže najskôr nabijem si pištolku. Radšej aj brokádu. Ó, flamethrower mám úplne bez paliva. Fuck, nemám nejaké chemičky. Nemám! Ale mám aspoň solid fuel, to mi je na dve veci. Dobre. Suplenty, kýf, okazená pištol. Tak, presunieme coiny. No, poďme, klikám na to. Tak. Dobre, presunieme coiny, bez tak... Henta, hovadina. Ktorej si je moné. Krabica. Aj. V karaváne. Myslím, si radšej svoju pištolku, milovanú, ktorá ma už toľkokrát zachránila. A ideme. Takže teraz je to opačne. Margarit nás nehľadá. My hľadáme Margarit. Ohej, ja vlastne v kuchyni. Počkať, nie, sakra, furt otvorím toto a chcem na púť. Sakra. Kuchyni. Hej, tak tam bola tá skriňa s pavúkmi. Na to by mi mohlo ešte vystačiť palivo s plameňom, je tu. A tam sú chemikálie v tej skrini, pokiaľ si dobre pamätám. Len zase, či Margarit nebude hliadkať na tejto chodbe. Ale fuck you. To ne, teraz keď nemám žiadne palivo. Teraz ne. Sakra, toto budem lutovať. Čo? Ne, ja som to nechcel použiť. Gosh damn it. Thank you.
Stráca sa to? Ok, očividne už je zostrelený. Presne. Ó, chemikália, silné chemikálie. Amo do granátometu. Ďalšie amo do granátometu. Vylepšené handgun ammo. Všetko to znie skvele. Dobre. Spravíme si sať. Ah, ale nemám gunpowder. Ja fakt nemám gunpowder. To mi ani nehovorte. Ja nemám gunpowder. Tak sa vráť. Musím nájsť nejaký gunpowder. Dobre, jeden náboj do shotguny, ale plná pištolka. Za chvíľu aj plánujeme. Á, dobre, ešte som ušetril ďalšie 4. Môžem si spraviť strong listerín, ale ja si to budem šetriť na vylepšené náboje. Dobre. Á, fuck. Dobre. Tak. Keby to bolo v tej jame. O, niečo sa tu... Či? Nie? Tak nie. What the fuck? Well, that's special. Čo? Aha, ja som vedel, že je niečo v tej jame. Okej. Kde som sa dostal? Aha. Tu bude čakať Margarita. V tomto druhom dome. Jasne. Skleník. Aha, hej, to sú zamknuté. Ale. Zamknuté z druhej strany. Mám pravdu. Áno, mám.
Počkaj. Koľko máme koinov vlastne? Počím sa pozrieť do karavanu a vykúpiť si. Už len 3. Perfektné. Aha, toto som nepočítal. Moje telo sa cíti divnejšie a divnejšie. Čo skoro budem ako mama a otec. Všetko je to jej vina. Mala by som bežať? Nie, nemôžem. Je po mne, ak to zistí. Tá žena, s ktorou bola, Mia, ona niečo vie. Pokiaľ by som mala sérum, môžem sa vyliečiť. Musím zistiť viac. OK. Prezeral som chladničku. Asi hej, není tu nič. OK. O, ďalšie silné chemičky. Bože, oni ma na niečo pripravujú, ja to cítim. Ha. Tuto je cesta hore a tu mám mapu. Dobre. Nedá ísť. Fotka. Okay. Sem sa nedá ísť, to je celé ohradené tými sračkami, takže pôjdem najskôr asi dole. Zamknuté z druhej strany! Všetko je zamknuté z druhej strany. Dobre, druhé poschodie. Vyzerá byť nezamknuté z druhej strany. Margarita je podľa mňa dole. Cez tú dieru sa tam dá dostať, ale najskôr sa musím ja nepripraviť. Čo je toto? Separating agent. Solid fuel. Okay, no, aha. Takže z toho viem spraviť chemikáliu. Kombajn a s čím to... S psychostimulantami. Výborne, ja som vedel, že sa mi na niečo hodí. Dobre. Na si spravím jeden silný first aid. Sakra, nemám miesto v inventári, nemám miesto. Čo? Ukryl som alebo ukryla som niečo... Ukryl som tam niečo pekné. Skús to nájsť, pokiaľ dokážeš. Cigarety, záchod, šuflíky. To vyzerá ako nejaká kúpeľňa. OK. Nemám ani tušku. To je na lockpick, že? Dobre, tak si idem ešte odložiť nejaké veci do vanu. Ešte ten silný med. Ne, dva!
som spravil dva. Ono je to vlastne jedno, bez tak nemám stále žiadny gunpowder. Nevadí. Dobre, tu mám dosť. A som chudobný. To je konečné. Tak asi mi nezostáva než ísť do diery. Dobre, takže... Si pozriem prvé poschodie. Som nad touto miestnosťou. Hej, tu vidím, že boli dvere kedysi. Tu je prázdno. Skočím tam, Margarit na mňa vybehne, už to vidím. Nesankne sa mi to tu sejdlo. Dobre, tu dvere nie sú, ani tu. Ani tu, ani tu. Na väčšine miest nie sú dvere. OK. Niečo tu je. Tu sa nedá otvoriť tieto šuflíky. Tu prebúraná stena. Prebúraná stena to... Z toho nečmuchám nič dobré. Bedňa. Ooo, výborné. Dobre. Asi vezmem teraz toto. Nie. Svoju pištolku mám proste rád. Prázdne šuflíky. Dobre. Prebúraná stena na mape neni. Ale ja sa tam neviem dostať. Na to budem niečo pozerovať, aby som to prerazil ešte viac. Dá sa s týmto niečo urobiť, to vyzerá jak plynulý kotol. Počujem pavúky. Zamknuté dvere, fúha. Tam budú pavúky. Zamknuté z druhej strany. Okay, Margarit. Margarit sa nejako opredne. I'm gonna get ya! You scamper your way out of it! Okay. Toto bude ťažký boss fight. No aha. Fuck. Ne. Dobre, to chce nejaké tie liečiky. Fuck. Dobre. To diel to sa dá obehnúť. Ah, mrcha.
prestan zaskakovať dole. Dobre. Margaret, prečo máš taký krípec v pade hlavy? Prestaň ma srať, Margaret. Prestaň. Nie. Nie som afraid of a girl. Come on now with me. We're gonna settle this. OK, je to divné kamion strieľať, ale pokiaľ to funguje, ja nemám výhrady. Kam ide? Čože? Tak poď si. Tu máš. OK. Tak toto je už moc weird. Rýchlo prežrtial to. Ale vylezie hore. Je tam. Hudba sa trocha uklidnila. OK, teraz je určite blízko mňa. Doriti. Dobre, toto bude ťažký boss fight. Dobre. Ja som si mal spraviť tie náboje. Fuck. Hej, ja potrebujem jej lanternu. Nemám jej strieľ na hlavu. Ja mám proste hrozný pocit, že ju bude lepšie strieľať na hlavu. Shotgun shells. Dobre. Dneska tam bolo niečo lepšie. Dobre, čo je tu? Tie sú tu pavúčiky. A to. Shotgun shells ďalšie. Mega dobre, mega dobre. Len mám plné. A to už nie je až také dobré. Pričom krávky and crank to som si mal v pohode odložiť. Nevadí. Dobre, tu vybehne Margaret z okna. Ne, nechystám sa. Fuck! Dobre. Tam je.
found you in the end. I'm not gonna miss you at all. Poor Evie's gonna be heartbroken. Okay, Marguerite. V inventári. You got nowhere to go now, boy. Jako, môžem ísť sem. Je nádo mnou. Okay. Weird. Settle down. Počkaj, Margaret. Teraz nemám čas, nabíjam. You're not getting away this time. Dobre. Radšej sa vzdialím troška. Margaret, kde si? Takže nado mnou, niekde hore. Tak poď. Tu som. Dobre. Fuck you, Margaret. Jedna suka. Nevadí. Aspoň si môžem zobrať všetky moje chemikálie, čo som tu musel nechať. Výborne. Fuck. Dobre, z ktorej strany prídeš, Margaret, zatiaľ to. Myslím, že teraz sa chcem držať troška ďalej. Fuck.
Pochopil som to už na prvý raz.
tu máš, ty mrcha. Fucking stay dead, okay? Tak to čo bolo. Just fucking stay dead. Taký rekt. Som dobre dal. Ma iba raz zabila. Sice som zas úplne bez surovín, ale... Povedzme si úprimne. Chvíľu budem mať zas voľno. Potom to zas príde. Dobre, ešte tu bola jedna zapavukovaná skriňa, ktorú si môžem vyčistiť. Taktiež mám teraz čas troška prehrávať crafting. Môžem si spraviť jeden lístek. Zas som to všetko minul naraz. Dobre, tak si môžem spraviť dva listeriny. Aha, tu som už očistil. Dobre. Nechcem tu nechávať ten solid fuel. Ale bude mi na nič, pokiaľ ho nepremením na listerín. Nie je tu ešte niekde nejaká zapoukovaná hladina? Tu je čo? Strong chemikálie, no. To tu ja nechcem nechávať. OK. Toto je asi cesta von. Henka na mo, ale na to tiež nemám priestor. Odomkol som dvere. Fak, tak skočím do vanu. Všetko to vymením. Dobre, takže... Zbavím sa kľúča, zbavím sa fotky, zbavím sa krajinku. Mal by som mať dosť miesta. Psychostimulanty si nechám, lanternu teraz budem potrebovať. Tak to bola tá fotka. Ó, ammo do 44, ale tu ešte nemám. Takže aj teba sa zbavím zatiaľ. Nevadí. Idem vyzbierať ten zvyšok, čo som tam nechal. Stretne sa potom. Dokonca až 16, to je dobré. Strong chemikálie. Výborné. Solid fuel. Ktorý si rovno premením na normálny fuel. Dobre, ja mám full. Ešte tuším, tuto v zelene niečo bolo. Môžeme, nie. Nie. Ale bolo, jeden listerín. Takže teraz mám mŕte listerínov. 3 normálne, jeden silný. Neviem, prečo leziem hore, ale môžem sa vrátiť, tak sa uvidíme v starom dome. Asi si dáme jeden listerín. Nie som na tom úplne najhoršie, ale... Jak sa hovorí, istota je gulomet. A mne by sa tu gulomet dosť ináč hodil. Ale tak čo zatiaľ, nepostačí plameňomet. Nemohol by som ten plameňomet nejako skrišiť s pištolkou a vytvoriť si kamp pistol. No. Tak, ďakujem. Už som si myslel, že sa to samo zamklo. Tu hrá creepy hudba. Dobre. OK. Yeah, burner fuel. Dobre.
ale bude to, tu bude to katastrofa. Oh, fuck. Sa mi to sejuje a myslím, že chápem prečo. Teraz idem do detskej. Potom prejdem cez kontaminovanú do zadržiavacej a tam by mala byť tá ruka. Krista. Fucking stop this. What? A teraz neviem, či tu na mňa niečo čaká, alebo je to na schvál taký creepy. Úplnou náhodou iba hojda. Nie, ďakujem. Pekný obrázok. Vyzerá to ako nejaká sekera alebo niečo také, ale rozbité. Spadlo to na zem a všetkých to zabilo. Nie niečo? Nie. Ty hrozne vrzgáš, chlapec. Dobre. A počujem, ako chcel to. Idú zvuky. To je chodba. Aha. Kontaminovaná miestnosť bude plná moldov. Tak nič. Ukážem starým priateľom novú hračku. Fucking stop this. Something's wrong with her. The shit go. Okej, okay, tieto dvere sa zavreli, na to už som si zvykal, dvere sa tu furt zatvárajú nejakým spôsobom s vami. Okay. Dúfam, že nebudem musieť bojovať s ultimátnym superkidom. Prečkido. Okay. Aha,
No vidím, že je to také. Fuck. Kido? Postaviť, že? Čakal som, že ty sa postavíš. Otočím sa. Sejuje sa to. To nie je dobré. Postavilo sa to? Nie, to tam stále sedí. Jasne, moldici. To som mohol tak čakať. O, nie. Okej. Head first. Fucking head first. Rýchlo preč. Ne, tam je... Travis, už zas? Travis, nechaj ma. Travis. Dobre. Dobre. KDC room? To viem rovno vycraftiť? Alebo ako? Nie. Potrebujem ešte. Zoe? Did you find it? Yeah, I got it. Are we really gonna be able to make serum with this thing? It'll be fine. After we make it, we can get out of here. Together. I'll be waiting for you in the trailer. Alright. Dobre. Stretneme sa vo vane. Jako nie vo vane, ako tam, kde sa kúpe, ale vo vane, ako... aute. Okej, vezmem to. Tak nič. Chcel som povedať, že už sa nechce ísť s tým tmavým tunelom a vezmem to. To, dobre, chápka sú v podstate v pohode, som len troška škrabnutý. No. I ten. Nevytáčaj ma. Dobre, takže konečne asi stretneme Zoe. Neviem, či sa mám tešiť alebo báť. 3, 2, 1. OK, prečo voláš? Nemala si byť tu? Now where the hell are you? Nope, never mind. We only need the head. And you've got it. This is gonna help me and me, right? Hey, buddy! I thought you should know. I decided that Zoe needed a timeout. She and Mia are here with me. And they're keeping each other company. Just let them both go! What do you need them for? Nuh-uh-uh! That's family business, Ethan! And not your concern! Understand?
you participate in a little activity I put together just for you. What activity? Oh, I know you're excited, but don't worry. It's not going anywhere. First step I need you to take, partner, is for you to take a peek inside the fridge in the trailer there. Fuck you. Oh, come on now. Don't be like that. You want to have fun, don't you? Now, look in the fridge. Fuck. Hej, chladnička je na druhej strane. Takže teraz v chladničke niečo bude. Maldies. The pig is waiting for you in the dissection room, bitch. Fuck. To je asshole. Dobre. Viete čo? Chcel by som vedieť, čo je vo vranom zamknutej miestnosti v dome. Takže sa tam pôjdem ešte pozrieť. A potom už epizódu ukončím. Oh, look at you. To vyzerá ako niečo veľmi zaujímavé, čo som si mohol asi zobrať ešte pred bojom s Margarit. A oh, kto ví? Oh, fuck, no way. Fucking grenade launcher. Ručne vyrobený. OK, môžem ho zatiaľ vymeniť, povedzme, za shotgunu. No. No neviem ako. One eternity later. Aha. Oh, nice. Jeden granátik zápalný. Oh my god. Pekná hračka. Takže to je môj darček pre Lukasa, keď sa chce tak veľmi už hrať. By som... Fák, som doslova plný. Spravím si ešte asi jeden silný listerín, nech si uvoľním priestor. Vezmem shotgun shells, vezmem flammable round. Na toto už nemám miesto, lenže shotgun shells mám len 3. Takže keď si nabijem shotgunu, tak budem mať na to miesto. Dobre, zatiaľ si nechám shotgunu a čo je to... Á, fakt nie, to nemyslíš vážne. Počkať. Áno, grenade launcher je naplno nabitý jedným. Dobre. Takže hlava je dissection room. Deputy. Jasne, Derry nám ho rovno už aj utvoril, prichystal na použitie. Čas vrátiť sa do vanu a savenúť. OK. Tam sa koná techno party. Ja sa nepýtam. Ja to nechcem vedieť, čo ešte niečo tu bolo. Niečo sa mi stalo, že som to dobre zamilovalo asi. Tak, krávky môžeme odložiť.
Save. Takže dnešné video bolo dosť dlhé. Dosť dlhé. Ale to nevadí. Takže ja to tu dnes bez tak veľa časti z toho vystrihám. Takže ja to tu dneska už ukončujem. Takže ak sa vám video páčilo, určite sa vám páčilo, teda vy mi poviete, tí čo vás poznám, že sa vám nepáčilo, ale toto sa muselo páčiť. Není na výber. Takže ak sa vám video páčilo, dajte like. Ak sa vám video nepáčilo, sa hanbite. Ak máte nejaký dotaz, napíšte do komentov. A adios!